film, Vás. Ty si moja záchrankyňa. No, dnes tak asi veľmi nevyzerám. Prečo, je ti niečo? Poďme ku mne. No, ak dostane novú identitu, čiže už bude mať normálne nový občiansky a zloží lekárske skúšky, ja nevidím dôvod, prečo by nemal byť lekár. No zistíme. Ocko! Ahoj, chrobáčik. Ako si vyrástla. Ahoj. Ahoj, Miro. Linda. Nikita. Vyzeráš úžasne. Ale prosím ťa, prestaň. O to mi povedal, že mám jedno oko naľavo či nakrivo. Linda, tento tvoj Nikita, trošku sme ho preklepli. A teda čisto náhodou, nie, sme zistili, že by mohol byť niečo ako lekár. Niečo ako lekár? To sa dá? No, nevieme totiž presne aký, ale podľa vecí, ktoré nám už predviedol, nejaký lekár bude. Ale veď to je neuveriteľné. Bohužiaľ si na nejaké väčšie detaily stále neviem spomenúť. Pani doktorka Hautmanová, vy nerobíte aj hypnózu? Áno, kedysi som robila. Mal by si to vyskúšať. Hypnózu? Áno, vyťahne z teba tie najtajnejšie veci, do ktorých si ho teraz vôbec nevedel. Wow, Nikita, choď do toho. No, možno to skúsim, hej. Aj tiež som to chcel kedysi skúsiť, ale potom som si povedal, že v mojom prípade je lepšie, keď niektoré veci zostanú skryté. Ale ty to skúš, pôjdeme. No, poďme, Mirko, vezmeš si, prosím ťa, vstelku? Jasné. A kúpime jej nejakú dobrotu. Jej! Ďakujem. Nemaj zlepšie.